Plazil si sa bahnom, zatiaľ čo mesiac horel ako znamenie prastarých duchov. Pamätáš si, dieťa lesa, keď tvoji blízky padli pod bezohľadným hladom mojich vlkov. Len ty si prežil, ale oni ťa sledovali. Ako sa vlečieš lesom, krehký a slabý, zostala ti len jazva. Je puklinou medzi dvoma svetmi, ohňom, ktorý horí v tichu tvojich žíl. Prečo ťa ušetrili, vlčí brat? Tvoj ľud verí, že si požehnaný, že smrť sa ti klania a ja som ťa objal svojim dychom. Dal som ti moc, dal som ti uznanie, dal som ti lásku, dal som ti nenávisť. Smial si sa smrti, ako by si jej nikdy nepatril. Ale moc nikdy neprichádza bez ceny. Sila, čo v tebe koluje, má korene v temnote a tie korene raz povstanú. Vyžiadajú si svoju daň a keď prídu, ja sa budem smiať. Ako vietor v prázdnych kostiach stromov. Sleduj, chlapče, hmla sa krúti ako had a vietor nesie pach železa, spáleného dreva a krvi. Niečo prichádza k tvojemu ľudu. Niečo, čo zabudlo na milosť. Pamätaj, vlčí brat, aj tieň, ktorý ťa nesie, sa môže raz napiť z tvojej krvi.